Dobré ránko. Čo? Kto si? No veď, ja som ty, teda verzia, ktorá včera večer išla skoro spať, ráno vstala, neodložila budík a išla behať, ako sme včera hovorili. Pozri. Aha, hej, no. Ale potrebujem kávu. Pozri, tu máš. Na čo mi toto je? Hydratuj sa skôr, ako si dáš kávu. A ako sa cítiš? Ospalo a unavene. A ako sa cítiš ty? Vieš čo, cítim sa úplne super, už som dneska niečo aj zdolala, som viac nabudená do dňa, mám aj viac energie a robí to obrovský rozdiel v mojej nálade. Chýba mi ten pocit. Tak prosím, už začni dodržovať sľuby, ktoré si dávaš. Aký zmysel má byť do noci na mobile scrollovať, ráno odložiť budík 20 krát? Odkedy sledujeme ľudsku, tak vieme, že tieto aktivity nás robia viac sebavedomejšími, máme viac energie a máme určite lepšiu náladu ako ty. Máš pravdu. Ja viem, že mám. Musíš byť ten človek, ktorý si ide za svojím. Ak sa chceš cítiť tak ako ja, musíš mať viac disciplíny. OK, daj mi 5 minút a môžeme ísť. Nie, začíname teraz. Dobre, môžeme ísť. Poďme.